a som počul dávaj. A kým som vyšiel sem, už auto ma strilo preč. Prepad poštárskeho auta v Ludrovej pri Ružomberku. Páchatelia ukradli 3 kufríky, 2 odhodili potom, ako v nich vybuchla farbiaca nálož. 23. júla hľadal lupičov aj vrtuľník. 18. augusta prepad potravín v Pribiline a v pondelok 30. septembra 2 obchodov vo Važci. Strach určitý bol, ale väčší strach mala si tá vedúca. Mal pištol ako stolničom. Polícia už pozná páchateľov týchto 3 lúpeží. Inšpekcia ministerstva vnútra obvinila 4 členov organizovanej skupiny za pokračujúci zločin lúpeže. Medzi nimi je aj príslušník policajného zboru. Policajt, po ktorom je vyhlásené pátranie, býva v mestskej časti Liptovského Mikuláša v Stošiciach. Podľa jeho susedov ho tu aj včera hľadali kuklači. Zastavili premávku z jednej strany, z druhej policajti behli dnu, za povodiny odišli. Nikde vie nič, čo sa dialo. On je tu krátko, tak ani ho nepoznám osobne. Kriminalista Jan Antoška, údajný mozog organizovanej skupiny lupičov, je stále na úteku. O tom, že má prsty v lúpežiach vo Važci, sme vás informovali už v stredu. Kým jeho 3 komplicov príslušníci špecializovaného útvaru v priebehu 2 dní zadržali, skúsený policajt im stále uniká. Hľadaný môže byť ozbrojený, ovláda bojové umenie a môže sa preukazovať služobným preukazom príslušníka policajného zboru. V Liptovskom Mikuláši sa šíria reči o tom, že hlavným motívom jeho konania nemuseli byť peniaze, ale túžba po adrenalínovom zážitku. On a 3 muži z partie sú zatiaľ obvinení z 3 prepadov. Podľa našich informácií však tento počet nemusí byť konečný. Pre televíziu JOJ Iveta Krupová a Veronika Daubnerová.